Pokiaľ by som v roku 2026 začínal s Bitcoinom absolútne na novo, týchto 5 vecí by som urobil úplne inak. Totižto keď som s Bitcoinom začínal asi pred 5 rokmi, nevedel som, kde začať, kam sa obrátiť a kde hľadať tie informácie, ktorým človek nejakým spôsobom môže dôverovať. Toto je lepšia kryptomena a tuto môžeš viac zarobiť a Bitcoin sa dá nakupovať anonymne a dá sa kupovať cez automat a potom cez burzu a ja už som nevedel, že čo ja vôbec chcem. Odtedy som si prešiel už 5 peknými rokmi v Bitcoine a preto by som ti chcel zazdieľať takých 5 tipov, keby s Bitcoinom začínam na novo, ktoré by som teraz urobil rozhodne inak. Prvý tip znie: nastav si správne očakávania. Keď som sa prvýkrát dopočul o Bitcoine od môjho kamaráta, tak prvá vec, ktorá mi asi napadla, je, že dám tam 100 eur a o pol roka budem mať 10 000 eur alebo možno aj viac a budem si všetkým chváliť, že som fajnou zarobil a vlastne už pomaly nemusím ani nič robiť a takto pokiaľ tam budem otáčať tie peniaze, tak budem jednoducho veľmi rýchlo bohatý. Takí ľudia v minulosti boli, ktorí keď ten Bitcoin nakúpili v tej dobe, kedy bol ešte pomerne dosť lacný a takto Bitcoin nefunguje. Človek si tam dá 100 eur a o týždeň, mesiac, pol roka je už vysmiatý a závodov. Čiže moje očakávania boli nastavené zle. Čakal som, že budem veľmi rýchlo bohatý, že zrazu sa môže otočiť o 180 stupňov a povedzme, že sa otočil takých 360 a bol som vlastne tam, kde som bol. Takže nastaviť si správne očakávanie je veľmi dôležité. Bitcoin nie je nástroj na rýchle zbohatnutie, Bitcoin je nástroj, ktorý ponúka ochranu svojej kúpnej sily, ochranu svojho času, ktorý meníme za peniaze, za prácu. Našu prácu meníme za peniaze a to je vlastne náš čas. Bitcoin ponúka ochranu tohto najdôležitejšieho asetu, ktorý máme a to je práve čas. Takže nastaviť si správne očakávanie je veľmi dôležité, aby si potom nebol zbytočne sklamaný. Druhý krok je v podstate taký jednoduchý a možno až primitívny, ale skrýva v sebe pomerne veľkú hĺbku a to je pochopiť Bitcoin. Ja keď som sa dopočul o Bitcoine, tak som bol zahltený množstvom informácií a postupne, keď som ich začal odkrývať, som zistil, že vlastne koľko ešte neviem. Čo všetko viem, čo ešte neviem. Bitcoin sa pravdepodobne dá chápať celý život. Tá cesta je v podstate nekonečná. Tá králičia nora, kedy vlastne vstúpime do toho sveta Bitcoinu a potom skúmame vôbec, že ako funguje, tak tá je naozaj nekonečná hlboká. Pochopiť Bitcoin na tých praktických úrovniach. Ako sa posielajú transakcie, ako fungujú peňaženky, ako si Bitcoin zabezpečiť predtým, aby som o neho neprišiel. Keď človek už tieto veci pochopí, bude mať oveľa väčší pokoj v hlave, bude vedieť, že OK, tak toto viem, ako sa robiť v prípade takéto situácie, viem, čo mám urobiť, viem, kde mám hľadať pomoc, viem, ako sa zabezpečiť. Toto by som povedal, že je veľmi dôležité pochopiť Bitcoin, pochopiť jeho základné princípy a fungovanie, aby som následne mohol s oveľa väčším pokojom ho aj používať a pri povedzme nejakom cenovom výkyve, tak aby som nebol hneď, musím predať, tak vlastne budem chápať, čo sa vlastne deje. Tretí krok je podľa mňa krásny a je to pripojiť sa ku komunite bitcoinerov. Keď pozeráš toto video, tak máš obrovské privilegium, že pomaly v každom kúte Slovenska a už pomaly aj sveta sú lokálne bitcoinové komunity. Je to absolútne úžasná vec, táto bitcoinová komunita, práve v tom, že ty sa môžeš prísť niekam do tvojej lokálnej dedinky alebo do mesta kúsok, ktoré je od teba, pripojiť sa k ostatným na pivko alebo kofolu a porozprávať sa o Bitcoine, pýtať sa otázky, na ktoré nemáš odpovede, hľadať niektoré veci, alebo sa len pozdieľať o živote. Veľa bitcoinerov má rovnaký alebo podobný názor na niektoré životné otázky a toto je podľa mňa absolútne silná vec, ktorú v dnešnej dobe máme. Na Slovensku fungujú meetupy pod hlavičkou 21.org, link nájdeš v popise videa. A v Česku 1.20, alebo keby to chceš na globálnej úrovni, tak 21.world. Ja keď som začínal s Bitcoinom, tak takéto komunity ešte neboli, alebo neboli minimálne tak rozšírené, boli veci také povedzme undergroundové. A v dnešnej dobe už naozaj sa vieš veľmi jednoducho pripojiť do tvojej lokálnej komunity, prípadne založiť novú, pokiaľ v tvojom meste alebo v tvojej dedine si nenachádza. A takto prispieť k tomu, že keď niekto sa dozvie o Bitcoine, tak nemusí teraz písať na Facebook, hľadať otázky a odpovede na internete, ale kľudne môže prísť a naživo sa stretnúť s ostatnými bitcoinermi, čo je za mňa absolútne výhra tejto doby. Štvrtý krok, ktorý by som urobil inak, keby začínam sa venovať Bitcoinu teraz, tak je, že by som začal oveľa skôr. Vlastne Bitcoin môže byť tak stigmatizovaný médiami,
rôznymi článkami a kadejakými informáciami na internete, že najskôr, kým vôbec prekonáme v hlave to, že OK, dám tomu Bitcoinu šancu a skúsim zistiť vlastne o čom je a čo je to jeho podstata, tak v mojom prípade to zabralo pomerne veľkú časť a trvalo to pomerne dlho. Pokiaľ si v tejto situácii, tak jediné asi najlepšie, čo môžeš urobiť je OK, skúsiť získať tie informácie, že ako to naozaj je. Ak by náhodou z toho zišlo, že to je nejaký podvod alebo pyramidová schéma alebo niečo, čo si nevieš chytiť a je to, čo je mimochodom pravda, tak si môžeš povedať, že OK, naučil som sa nejakú novú vec, pochopil som, čo ako funguje a nemám o to záujem. Ale môže byť druhý prípad a druhý scenár, kedy ti to začne dávať zmysel a pochopíš, že OK, na tomto niečo môže byť, OK, naše peniaze strácajú na hodnote, OK, je tu inflácia, čo môžem robiť preto, aby som sa pred ňou chránil a tých možností je viac a prečo možno práve Bitcoin je jedna z tých najlepších v dnešnej dobe. A vtedy ten čas, ktorý by si premrhal na to, že by si premýšľal, odhodlával sa vôbec sa pustiť to vzdelávanie o Bitcoine, tak môžeš využiť na to, že ho vieš nakúpiť za lepšiu cenu, povedzme. Najlepší čas na nákup bol v roku 2009 a druhý najlepší čas je teraz. A to je fakt pravda. Bitcoin je v súčasnosti tam, keď to prirovnáme s internetom, keď bol internet niekedy v rokoch 2000. Čiže ten Bitcoin má tú svoju najlepšiu dobu ešte len pred sebou. Toto sa nejedná o žiadne finančné poradenstvo a ja nie som žiaden finančný analytik, ale úplný laik, ktorý keď si prečítal a pochopil veci, ako fungujú v Bitcoine, tak zistil, že je to absolútne krásne riešenie na mnohé problémy, ktoré vo svete máme. Aj v našich životoch Bitcoin naozaj je jeden kus elegantného riešenia, ktoré môže používať každý z nás, aj ty hneď po tomto videu, ako ho dopozeráš. Začni. Nemáš na čo čakať. Posledný bod je opäť sa prepájať k komunite. Aj k tomu, že možno človeku vystane veľa otázok a to je, keď nevieš, tak sa pýtaj. V súčasnosti tá doba brutálne praje všetkému. Keď sa chcem naučiť variť, hrať na gitare, plávať, postaviť dom, všetko si už pomaly viem nájsť na internete. Niekedy chalani, keď ešte sa dopočuli v Bitcoine v roku 2011, 12, možno 10, tak museli čerpať z nejakých komplikovaných zahraničných fór, o slovenčine sa im nerozprávame a v dnešnej dobe máme XY edukatívnych kanálov, XY ľudí, ktorí sa Bitcoinu rozumejú a môžeme sa ich pýtať. Áno, niekedy si možno myslíme, že budeme vyzerať ako blbí, keď dáme nejakú otázku, na ktorú je možno jednoznačná a jednoduchá odpoveď, ale každý sme boli na tej štartovacej čiare, každý sme niekde začínali, 99% bitcoinerov ti veľmi rado pomôže, vrátane mňa. Pokiaľ niečo nevieš o Bitcoine a nie si istý tým, že ako fungujú niektoré mechanizmy, ako funguje ťaženie Bitcoinu, ako funguje peňaženky Bitcoinové, kde si ten Bitcoin môžem nakúpiť, alebo oveľa aj komplexnejšie a hlbavejšie otázky, tak sa prosím pýtaj. Není lepšia doba na to, aby sa človek pýtal a vzdelával aj na internete, ako práve dnes. Čiže keby to mám zhrnúť, v prvom rade si nastav správne očakávania. Čo od Bitcoinu očakávam? Že budem bohatý alebo si ochránim svoju kúpnu silu? Akú bude mať funkciu v mojom živote? Nastaviť si správne očakávania. Pochopiť Bitcoin. Pochopiť základné princípy, ako funguje peňaženka, ako funguje nákup Bitcoinu, aké sú možnosti nákupu, ako si úschode zabezpečiť, čo je to seed, čo je to záloha, pochopiť Bitcoin. Pripojiť si ku komunite bitcoinerov. Skvelý tip. Pripojiť sa, napísať do signálovej skupiny, nájsť si svoju lokálnu komunitu a pridať sa k tej komunite bitcoinerov, vytvoriť nejaké nové priateľstvá, spoznať nových ľudí, obohatiť sa navzájom a tým pádom sa aj posúvať ďalej v živote. Štvrtý tip, začni. Najlepší čas bol v roku 2009, druhý najlepší čas je teraz. Keď zistíš, že Bitcoin pre teba nedáva zmysel, že OK, nechceš ho používať, je to úplne v poriadku. Stačí, keď to rozhodnutie urobíš vedome. Čo znamená vedome? Že budeš vedieť, čo to znamená. Čo znamená Bitcoin, aké riešenie ponúka. Ja som veľmi dlho otálal, kým som sa vôbec odhodlal k tomu prečítať prvú knihu o Bitcoine, napísať do komunity bitcoinovej. Lebo sú tam niekedy aj takí ľudia, ktorí si potrebujú ukázať, že OK, ty si ešte taký nováčik, zelenáčik, ale to je veľmi malá skupina ľudí a zároveň človeku je tá pokora niekedy je na prospech. Takže komunita, pripojiť sa k komunite, štvrtý tip. Piatý a posledný tip, keď nevieš, tak sa pýtaj. V dnešnej dobe spoločnosť a situácia ti najviac praje v tom, aby sa pýtal a vzdelával. Či už na život, na meetupoch a stretnutiach, alebo na Facebooku, alebo na internete, alebo cez ChatGPT, aj keď treba byť určite obozretný a preverovať tie informácie, sa pýtaj. Není lepšia doba na to začať, edukovať sa a pýtať sa ako práve dnes. Ďakujem za pozeranie videa, verím, že bolo užitočné a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.